Zlomená časť zadnej vrtule spadnutého stroja je odnes súčasťou nového pamätníka na udalosti z 10. maja 2017 a nezmyselnú smrť dvoch záchranárov. O 14. hodine 26. minúte pri výcviku modulu pozemného hasenia došlo k pádu vrtuľníka. Pre mužov v uniforme to bol najtragickejší rok v dejinách hasičov. Po roku sa i rodinám vynorili spomienky na osudný deň, keď sa hasiči z práce domov už nevrátili. On tomu žil. To bolo pre neho všetko. Prežil som najťažší rok v svojom živote. A chcem, aby ten nápis, čo tu je, samozrejme ostal tu na tomto otvore staré. Aby chlapci nezabudali. Kvôli vyrovnaniu s tragédiou a smutkom chcú poznať pravdu. To bola veľmi nezmyselná smrť. Ja myslím, že zlyhala technika, lebo to nebol prvý, ktorý spadol vrtuľník. On nebol na to stálaný, aj ten pilot mi písal. Na pamätník vyhlásili zbierku, prispeli aj samotní hasiči, kolegovia nebohých záchranárov. Nezároveň bola v konkatedrále aj zádušná omša za Radoslava Lacka a Petra Todora. Diana Murdziková, RTVS.